predbežnému posúdeniu prvej platby v rámci plánu obnovy a odolnosti pre Slovensko. Je to naozaj veľmi čerstvá správa z Európskej komisie. To predbežné schválenie vyšlo asi pred hodinkou, vonku sú už oficiálne tlačové materiály, ale my vám to teda tu priblížime rovno z prvej ruky. Ja vítam našich dnešných spíchrov pána Vladimíra Šuku, vedúceho zastúpenia Európskej komisie na Slovensku. Dobrý deň. A Líviu Vašakovú, generálnu riaditeľku z Národnej implementačnej a koordinačnej agentúry Slovenska. Ďakujem pekne. Ja odovzdávam rovno slovo pánovi Šuchovi, vedúcemu zastúpenia. Nech sa páči. Ďakujem, Ingrid. Príjemné popoludne, skoré popoludne. Ako Ingrid povedala, je to niečo cez hodinu, ako sa v Bruseli ukončila schvaľovacia procedúra. A máme dobrú správu tu pre Líviu, ale aj pre pána premiéra, pre Slovenskú republiku celú, že Európska komisia pozitívne ohodnotila žiadosť Slovenskej republiky o prvú platbu a hodnota tej prvej platby je 458,3 miliónov eur a na účet Slovenskej republiky v auguste pravdepodobne dorazí 398,7 milióna eur. Ak sa pýtate, prečo tu hovoríme o dvoch rôznych sumách, hovoríme o tých dvoch rôznych sumách z toho dôvodu, že Slovenská republika už v októbri dostala 13% celkovej alokácie 6,3 miliardy ako zálohu, čiže to bola taká tá zálohová platba a teraz vlastne po úspešnom vyhodnotení prvej žiadosti Slovensko dostáva zvyšok. Musím povedať, že Slovensko sa zaradilo medzi top krajiny Európskej únie. Sme v prvej šestke tých krajín, ktorým komisia už pozitívne schválila alebo pozitívne ohodnotila tú žiadosť o prvú platbu. Ako viete, ako ste to sledovali mnohí z vás, nebola to ľahká cesta. Od niekedy leta minulého roku do apríla, do konca apríla tohto roku, kedy Slovenská republika túto žiadosť odoslala. Je tam celkovo 14 míľnikov. Ono sa zdá, že tých 14 míľnikov v porovnaní so 196 míľnikmi celého plánu obnovy nie je až tak veľa, ale tie mnohé z tých míľnikov sú veľmi náročné. Boli to reformy, ktoré, ako viete, sa vždy rodia relatívne ťažko a tá cesta k reformám je dosť trnistá. Takže to sa nakoniec podarilo a dnes teda Európska komisia ukončila toto hodnotenie pozitívne. Takže v podstate už nič nebráni, jedine nejaká ešte ukončenie tej procedúry. Ako viete, tá procedúra je trošku komplikovanejšia, nie je to len Európska komisia, ale to hodnotenie Európskej komisie je technické, ide do detailov a preto je z tohto pohľadu veľmi dôležité, že sa to podarilo a táto správa, dobrá správa, mohla byť dnes odovzdaná Slovensku. No a čo na to nám hovorí sám pán premiér, tak to si vypočujeme, pozrieme z videa. Dámy a páni, som rád, že vám môžem oznámiť dobrú správu. Európska komisia schválila našu prvú žiadosť o platbu vo výške 458 miliónov eur. Čo znamená, že povedala, že sme úspešne splnili našich prvých 14 milníkov. Jasne to ukazuje, že plníme sľuby a prinášame výsledky. Tak ako sme ako jedna z prvých krajín odovzdali plán obnovy, tak ako sme jedna z prvých krajín mali schválený plán obnovy Európskou komisiou, tak aj teraz potvrdzujeme, že patríme do klubu najúspešnejších európskych krajín práve týmto schválením tejto prvej žiadosti o platbu. Je za tým veľa tvrdej práce, jednak na reformách, ale taktiež aj na investíciách, ktoré pripravujeme. 16 výziev je už vypísaných a ďalších takmer 100 bude v nasledujúcich mesiacoch a rokoch vyhlásených, aby mohli byť investované do Slovenska. Čo znamená, že Slovensko dostávame do formy. Dobre, takže to bolo vyjadrenie pána premiéra a teraz myslím, že je čas na kolegyňu Líviu Vašakovú, ktorá, ako viete, je generálna riaditeľka takej inštitúcie, ktorá sa stará o implementáciu plánu obnovy na Slovensku a ona a jej ľudia, myslím, že si zaslúžia poďakovanie a gratuláciu za tento prvý a verím, že nie posledný úspech. Lívia.
Tak ďakujem veľmi pekne a ďakujem aj za povzbudivé slova. Naozaj vlastne je to veľa dobrej práce, ktoré sa spravilo. Slovensko má za sebou ťažké reformy v rámci prvej žiadosti o platbu. Potvrdili sme tým, že v rámci plánu obnovy sme regionálnym lídrom. Tak ako to už aj bolo spomenuté, boli sme jedna z prvých krajín, ktorá predložila plán obnovy, mala ho schválený, mala nastavený systém implementácie, podala si žiadosť o platbu a teraz vlastne došlo k schváleniu tej prvej žiadosti. Chcela by som týmto poďakovať aj všetkým rezortom, ktoré spolu s nami pracujú na jednotlivých milníkoch a cieľoch plánu obnovy, lebo bez tejto spolupráce by sme sa k tomuto úspechu nikdy nedopracovali. Momentálne pracujeme už aj na druhej žiadosti o platbu, ktorú chceme podať na jeseň tohto roka. Je tam 16 milníkov a cieľov, z čoho už 9 máme splnených. A takisto, ako aj spomenul pán premiér, pracujeme na tom, aby sme realizovali aj investície, aby to pocítili naozaj všetky občania Slovenska. Takže pracujeme na tom, aby sme vlastne v tomto roku spustili čo najviac z plánovaných výziev, aby sme mali reálnu šancu dokončiť všetky investície do polky roku 2026. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Obom našim speakerom môžete sa pýtať, takto v pléne bude samozrejme priestor aj na vaše otázky individuálne, ale pokiaľ máte takto v tomto spoločnom priestore, nech sa páči, teraz je to čas. Televízia Markíza. Pán Žuka, mohli by si mi prosím zopakovať ešte raz to číslo, ktoré bolo schválené? Koľko je to tých miliónov? Celková hodnota tej prvej platby je 458,3 milióna, ako povedal aj pán premiér. Ale samotná platba je o niečo nižšia, lebo Slovensko už dostalo, teda je to vo výške 398,7 milióna, lebo Slovensko už v oktobri dostalo ako keby zálohu na to, aby sa plán obnovy mohol začať. Rozumiem. Vy ste spomínali, že my sme v tej prvej šestke, ktorým to schválili. Je to pre vás nejaká známka kvality? Pýtam sa preto, lebo je kritizovaný aj špecifický minister zdravotníctva za to, že ešte stále neboli predložené tie nemocnice. Teda sa pýtam, či je tá rýchlosť aj známkou kvality, či sa to tak berie. Tak samozrejme neplatí, že rýchlosť je známkou kvality, ale v tomto prípade by som povedal, že bez tej kvality by nemohla byť ani rýchlosť, lebo samozrejme Európska komisia, a dnes to je potvrdené, to hodnotí veľmi detailne, hodnotí to priebežne, hodnotí to prakticky na týždennej báze, ale to výsledné hodnotenie, ja si myslím, že je dobrou správou pre Slovensko, lebo to bolo aj rýchlo, aj kvalitne. Takže je obidve, dve v jednom. Prichádza od komisie možno aj nejaká kritika zároveň s tým schválením, alebo nejaká výstraha aj práve s tými spomínanými nemocnicami? Nie. Zo strany komisie neprichádza žiadna výstraha, žiadne upozornenie. Slovenská republika dostala upozornenia, ale v úplne inom kontexte, v rámci toho takého typického cyklu jednoročného, kedy Európska komisia dáva odporúčania členským krajinám. O tom sme mali tlačovú konferenciu asi pred dvomi mesiacmi, keď to bolo zverejnené, ale netýka sa to plánu obnovy. Plán obnovy je samozrejme veľmi dôležitou súčasťou. Zatiaľ v danej chvíli sa treba tešiť z toho, že to bolo úspešné. Samozrejme, že čo hovoríte, je úplne legitímna otázka, lebo tá implementácia v časti nemocníc je veľmi náročná, veľmi komplikovaná a samozrejme môže predstavovať riziko do budúcnosti. Tento balík peniazí, to je možno otázka na pani Vašakovú, pokryje aké konkrétne projekty, alebo aspoň z akých oblastí to pôjde? Čo sa týka finančných tokov, tak my máme nastavené finančné toky medzi Slovenskou republikou a Európskou komisiou. Tie sa viažú na úspešne splnené milníky a ciele, ktoré sú v jednotlivých balíkoch. Teda vlastne máme ich 10 a toto je prvý z nich. Tie peniaze potom sa vnútroštátne rozdeľujú na základe toho, ako rýchlo potrebujeme rozbiehať investície v jednotlivých oblastiach. Takže rezorty už vlastne na rok 2021 dostali nejaké peniaze, hlavne na to, aby rozbehli administratívne kapacity a v tomto roku už dostali rozpočty na to, aby mohli realizovať investície. Viete mi približiť, alebo to funguje tak, že to ide do všetkých tých a postupne natekajú peniaze, alebo z tohto prvotného balíku sa zaplatia už nejaké konkrétne projekty, ktoré dorazia? Nie je tam zdravotníctvo, súdnictvo, alebo... Nie je tam akoby taký jasný súvis, že teraz sme dostali peniaze za súdnu mapu a tie peniaze pôjdu potom ďalej do súdnictva. Tak to nie je nastavené. Tie peniaze v podstate my pracujeme s celou obálkou. Ak by sme začali vlastne tie peniaze využívať, až keď sa schvália nejaké milníky a ciele, tak to nestíhame potom zrealizovať do polky roka 2026. Takže práve preto v podstate tie rezorty už teraz pracujú na investíciách. Keď sa spúšťajú výzvy, musia mať finančné krytie. To znamená, že tie peniaze my sme dali k dispozícii rezortom už v roku 2021 a vo väčšom meritku vlastne v tomto roku 2022.
Vy ako riaditeľka tej sekcie plánu obnovy už máte nejaké detailnejšie informácie, keď by minister zdravotníctva mohol priniesť ten projekt nemocníc, lebo je to aj súčasťou takého väčšieho politického sporu a ťaha sa to už celé mesiace? Verím, že to bude tento týždeň. Tento týždeň máme aj deadline na splnenie jedného ďalšieho milníka z druhej žiadosti o platby, a to je investičný plán v zdravotníctve. To je 36., takže verím vlastne, že tento týždeň sa pohnú vlády aj v zdravotníctve. Rokovanie vlády je už zajtra, je reálne, že by to tam priniesol pán minister? Ja čo viem, tak veľa vecí je už vo vysokom štádiu pripravenosti. Lukáš Bila, RTVS. Ja by som sa chcel opýtať na to, že v momente, kedy bol ten plán vyrokovaný, ktorý plán bol vyrokovaný, tak tam bola prislúbená nejaká alokačná čiastka. Už v svoj čase minister financií akoby kritizoval, že tam mali vyšší rast HDP, tým pádom tá čiastka bola nižšia. Hovorí sa o tom, že sa na konci dňa postaví menej nemocníc, ako bolo najskôr naplánované. Tak či by ste si vedeli k tomuto vyjadriť? Plán obnovy budeme aktualizovať. Je to proces, o ktorom sme vopred vedeli a je spôsobený troma faktormi. Prvé je zníženie finančnej alokácie. Tú konečnú čiastku sa Slovensko dozvie 36., keď Európska komisia zverejní vlastne aj tých 30%, ktoré bolo ešte postavených na základe prognóz v tom čase, keď sa plán obnovy schvaľoval. Druhou veľkou kapitolou je navýšenie stavebných nákladov. V pláne obnovy máme 2,7 miliardy v budovách plus okolo 650 miliónov v líniových stavbách, takže naozaj súčasná inflácia nárast stavebných materiálov sa nás veľmi dotýka a budeme musieť hľadať spôsoby, akým spôsobom, ako vlastne to vieme stále v rámci plánu obnovy implementovať. Je tam viacero možností, sú to pôžičky, presun peňazí zo štrukturálnych a investičných fondov, zo spoločnej poľnohospodárskej politiky alebo potom zníženie počtu fyzických jednotiek, teda zníženie tých cieľov, čo máme dosiahnuť. No a tretím veľkým faktorom, kvôli ktorému budeme tento plán revidovať, tak je to, že komisia prišla s iniciatívou Repower EU. Je to vec, ktorá sa týka vlastne odstrihnutia sa od ruských palív z Ruska. To znamená vlastne, že Slovensko, tak ako iné členské krajiny, môže doplniť kapitolu, na ktorú dostane dodatočné peniaze a kde Slovensko určite má záujem vlastne na tomto procese sa podieľať a v podstate všetky tieto tri zmeny by sme chceli dať v rámci tej jednej aktualizácie plánu obnovy. Ale v podstate treba povedať, že je to dobrá správa pre Slovensko aj to zníženie alokácie, lebo to znamená, že Slovensko sa neprepadlo tak hlboko v roku 2021 z pohľadu ekonomiky, ako sa očakávalo. Takže Slovensko fungovalo lepšie, takže preto z tých 30% dostane menej, ale tá suma presná bude až na konci týždňa jasná, ale už dnes vieme, že to je okolo 300 miliónov, čiže to v porovnaní s celkovým, s celkovou alokáciou 6,3 miliardy je v podstate veľmi nízka suma. Ešte. Kondelik ZTV, som sa spýtať. Počkajte na mikrofón a potom... Kondelik ZTV, zastavdajstva. Pri popise informácií o tejto tlačovej konferencii sa uvádza teda, že sa dozvieme, ako sa dali realizovať plánované reformy a v ktorých oblastiach nastal významný pokrok, v ktorých oblastiach nenastal ten pokrok podľa vás, teda možno predbohu ministerstva zdravotníctva, sa môžete k tomu to vyjadriť, či sú tam nejaké nedostatky. No, za Európsku komisiu sa vyjadrujeme k tomu, čo je v tých 14 milníkoch, čiže len to, čo je v tej platbe. A tam ten pokrok nastal, lebo v mnohých tých reformách sa, nie v mnohých, vo všetkých tých reformách, ktoré sú zahrnuté v 14 milníkoch, sa reformy naplnili. Takže z nášho pohľadu je tam úplná spokojnosť a preto Európska komisia dala pozitívne hodnotenie. Takže ono sa to netýka reforiem úplne vo všeobecnosti, lebo tých reforiem môžu byť desiatky alebo stovky. A samozrejme, budeme sa potom dívať na tú druhú platbu, ktorá príde v novembri, kde sú opäť ďalšie reformy a ďalšie body a tie sa budú hodnotiť. Ešte ak môžem k tomu povedať, tak v súčasnosti ideme podľa plánu. Keď sme podávali takto v apríli 2021 plán obnovy do Bruselu, tak sme tam presne uvádzali vlastne, že chceli by sme dať v apríli prvú žiadosť o platbu, čo sa nám aj podarilo. Už teraz v podstate sa pripravujeme na tú druhú žiadosť o platbu, ktorú chceme podať na jeseň a tam máme splnených 9 zo 16 vecí, ktoré potrebujeme splniť. Takže naozaj, čo sa týka plánu obnovy, ideme podľa plánu a verím tomu, že to tak bude aj naďalej. Ešte tu máme vpredu ďalšie otázky, nech sa páči. Transparent Denník SME, ja by som sa opýtala ešte pani Vašákovej na tú revíziu plánu obnovy. Tam vieme povedať aj nejaký dátum, že ktorému by v tej revízii malo dôjsť.
A keď ste spomínali napríklad aj možnosť využitia tých pôžičiek, ako jedne z možností toho riešenia inflácie, ako veľmi pravdepodobné to je, alebo kedy možno pár dňov dá, akým spôsobom sa to bude riešiť? Takže čo sa týka časového harmonogramu aktualizácie, my sme už začali technické rokovania s Európskou komisiou ohľadom nárastu stavebných nákladov. Vlastne začali sme s dvoma oblastiami a budeme takto pokračovať v podstate v priebehu júla. Čakáme tam aj na jeden aspekt, ktorý sa týka európskeho rozhodnutia. To znamená, že potrebujeme, aby bolo schválené nariadenie, ktorým sa mení plán obnovy a kde sa vlastne tá nová kapitola Repower EU dodáva. A toto neviem povedať, že kedy nastane. Takže my sme mali náš pôvodný harmonogram nastavený na to, že v septembri by sme dávali aktualizovaný plán obnovy do MPK, ale budeme určite prihľadať na to, aby sme tam vedeli zohľadniť všetky tri aspekty, teda zníženie finančnej alokácie, rast stavebných nákladov a novú kapitolu Repower EU. Čo sa týka pôžičiek, tak na pôžičky vlastne Slovensko v súčasnom pláne obnovy nedalo žiaden priestor, to znamená, že nemáme tam žiadne pôžičky, všetko sú to granty. A čo sa týka našich úvah do budúcnosti, tak zvažujeme vlastne výhodnosť takéhoto kroku a ten bude spočívať v tom vlastne, že aký veľký rozdiel je medzi tými úrokovými sadzbami, za ktoré si požičiava Európska komisia a si požičiava Slovensko. Lebo všetky peniaze, ktoré si v rámci plánu obnovy zoberieme, či už sú to granty alebo pôžičky, tak podliehajú tým istým administratívnym pravidlám. Takže vlastne nie sú to voľné peniaze, ale sú to peniaze s veľmi pevnými záväzkami. Ešte by ma možno zaujímalo v súvislosti s tými reformami, že keď komisia napríklad teraz posudzovala tú prvú žiadosť o platbu a boli tam určité reformy a teraz napríklad tá reforma súdna mapa na začiatku mala nejaký, vyzerala trošku inak, potom musel prísť nejakým kompromisom v parlamente a podobne a na konci je trochu iná ako na začiatku. Či komisia toto berie nejako do úvahu, že teda tá reforma bola nejaká a teraz je nejaká, že do akej miery vlastne sa posudzuje tá konečná reforma, ktorá je vlastne prijatá, neviem, či som sa... Áno, jasné, je to úplne jasné, že čo sa pýtate. Kritériom pre hodnotenie Európskej komisie je rozhodnutie Rady a parlamentu, ktoré je publikované aj normálne ako legislatíva a to je záväzné pre Slovenskú republiku. Čiže keď sa pozriete, čo je tam v tom popise napísané, ktoré sú tie ciele, tak či je toľko súdov, alebo je o tri súdy menej, do takých detailov tam nejde, tam ide o to, že či tá reforma urobí krok k efektívnemu fungovaniu súdnej moci na Slovensku, v Slovenskej republike. A k tomu došlo, takže z tohto pohľadu to bolo naplnené už do takých detailov, že čo je úplne, že koľko súdov a že či tam bude mestský súd, alebo bude taký, alebo onaký okresný súd, tak to samozrejme nie je dôležité. Dôležité je akoby urobiť ten krok dozadu a pozrieť sa, posúva to Slovensko vpred. A myslím si, že z tohto pohľadu to už aj pred pár mesiacmi, keď tu bol na návšteve komisár Didier Reynders, zodpovedný za právnu stránku a za vládu práva v Európskej únii, tak bol veľmi pozitívny v tomto smere. Máme ešte nejaké ďalšie otázky? Nevidím žiadnu ruku hore, tak ja vám všetkým poďakujem za účasť. Ešte samozrejme, ešte? Evi? Či? Stačí? Niekto sa hlásil, ale už sa nehlásil. Teda, ak dobre vidím. Takže ja ďakujem veľmi pekne. Samozrejme, máte priestor ešte na individuálne rozhovory.